No a čo s touto rodinkou? Takže ostanú na 3 plodových rámikoch, pretože matka tam teraz nie je. Nemajú matku. Takže budeme čakať, kým sa vyliahne nová matka a tým pádom im netreba viac tých plodových plastov. Tým pádom, že ako keby začíname na novo vlastne zakladať to plodisko, tak si už môžeme pridať materskú mriežku, aby keď sa vyliahne nová matka, tak aby už nám nechodila klásť do medníkov. Aby sme potom mohli vytáčať čistý med, bez nejakých larvičiek a plodu. Čo je ešte dôležité spraviť, keď sme takto zrojili včelstvom, tak vieme, že matka nám kladla aj v tom prvom medníku. To znamená, že môžu tam byť matečníky, ktoré už treba vylámať. Pretože nejaké matečníky sme nechali v plodisku a tu už nechceme, aby sa nám matka vyliahla. Lebo keby sa tu vyliahne, je dosť možné, že by tu aj začala znova klásť. Takže ešte si vylámeme matečníky. Ramiky sme skontrolovali, matečníky tam už neboli. Takže ako som hovoril, pri pridávaní toho ďalšieho nadstavku som si stadiaľ vytiahol už vystavané, zanesené plasty aj stadiaľ. No a doplníme ich medzi stienkami, ktoré máme aj v tých nových nadstavkoch. Takže doplníme jednu medzistienku, druhú medzistienku, pritisneme ich k sebe a ďalšiu medzistienku. Trošku ešte máme krivo, takže ja ich ešte zrovnám a dáme tu ešte jednu medzistienku. Ďalšia medzistienka sa nám tam už nevošla, aj preto, lebo tu sa nám usadilo plno včiel, tak už ich nebudem nejak pučiť alebo tlačiť, necháme to takto a môžeme vrátiť tieto nadstavky. Takže nadstavky sme vrátili, pridali nový medník, no a takto sme si to rozmiestnili. Tu sú po kraji medzistienky a tu pridáme plasty, ktoré sme vybrali z toho prvého medníku. Je takto pekne vystavané, zanesené plasty aj so včielkami. Takto nalákame včielky do nového medníka a tak nám aj rýchlejšie vystávajú medzistienky a zanesú medom. Tak, a máme to hotové. No a poďme na posledné včelstvo, ktoré vyzerá takto veľmi podobne. Takže takisto im pridáme ďalší medník. Dobre, pri týchto včelstvách som sa to rozhodol spraviť inak. Rozhodol som sa ten nový medník nedať hore, ale dať ho takto nad plodisko. To sa volá podsadenie. Podsadili sme nadstavok, medník. Zrobil som to pretože ten prvý medník nad plodiskom bol už totálne plný. Ale že úplne plný. A to spravilo tú hrojovú náladu, pretože keď matka alebo proste včely cítia, že hore je to už úplne plné, v plodisku je to takmer tiež plné. Preto vzniká potom tá rojová nálada. Takže zrobil som im trošku taký menší šok, že zrazu budú mať nad hlavami prázdno a uvidíme, či to zaberie, či si rozmyslia tú rojovú náladu. No a máme včelstva hotové na dnes. Takže vyzerá to teraz nejako takto.
Ešte sa mi zvyšil jeden rámik, tak ten dám do tohto včelstva ešte, kde sme hovorili, že tam mi ešte ostal voľný priestor. Dobre, takže v tých trojkách sme zrojili, takže tá rojová nálada by mala byť zlomená. No a v tých číslo 2, v tých, čo sme dneska robili posledné, tak tam tá rojová nálada ešte je, ale spravil som im dosť razantné kroky, tak uvidíme, či si to rozmyslia. No a v ostatných, v peťkách, sú úl číslo 5, úl číslo 1, úl číslo 4, tak tam ešte rojová nálada nie je. Ale tiež už to budeme kontrolovať. To je na dnes všetko. Ahojte priatelia.